sa bude diať. Toto je váš papier. A ten druhý, to bude pán. Čo sú taký záhod? Toto je zase vaše zadanie a váš papier. A ja vás poprosím od teraz až do chvíle, keď zase príde ku vám a zoberiem vám to, čo nebude dlho trvať, predosielam dopredu, že to bude zhruba pár minút, tak vás prosím, aby ste z tých kníh, ktorú ste každý dostali, na ten papier, ktorý ste od mňa dostali, aby ste spoznámkovali niečo z tých kníh. No a teda, skôr než začneme hovoriť o tom, že čo vyžíva, tak vám chcem povedať jeden príbeh. August 1980, maďarské mesto Dunajvároš, preteky socialistických krajín, všetkých, ktoré už neexistujú, 100 metrov prsty a finále. Plavec na dráhe číslo 4 pred finále, v priebehu 2 až 3 hodín pred finále, zjedol toto všetko. Ten človek skočil do vody, na dráhe číslo 4, teda postupoval s najlepším časom a plával. My ho teraz necháme plávať a potom sa pozrieme, že čo sa s ním stane. Toto sú 4 dôvody, prečo jeme. Jeme pretože v potrave je energia, ktorú potrebujeme. Každá naša bunka je odkázaná na energiu, ktorú používa na to, aby existovala. Jeme preto, lebo v potrave sa nachádzajú živiny, teda nachádzajú sa tam bielkoviny, sacharidy, tuky a podobne. Jeme aj preto, lebo jedlo je potešenie, nebudeme si klamať. Nikto to tu nepozná ten pocit, že sme hladní. Že sme hladní, to je jeden dôvod, prečo jeme. A druhý dôvod, prečo jeme, je, že tiež to nikto nepozná, že máme na niečo chuť. Že máme na niečo chuť. Neviem, či to je pážavosť. To pážavosť už je také škaredé slovo. Jeme z týchto dvoch základných dôvodov. Poprvé preto, lebo sme hladní, to je normálna fyziologická potreba, potrebujeme tú energiu, potrebujeme tie živiny. A druhý dôvod, prečo jeme, lebo máme na niečo chuť. A keď máme na niečo chuť, tak to nie je celkom fyziologická potreba. To je aká potreba? To je tá emotívna potreba. To je to, že my tým jedlom potrebujeme riešiť nejaké svoje emócie. Že jedlo môže byť aj potešenie, je to v poriadku, je to normálne, je to ľudské, je to úplne v poriadku. Problém ale nastáva vtedy, ak tie situácie, kedy jem preto, lebo mám na niečo chuť, sú oveľa častejšie a zjem vtedy oveľa viac, ako v tých situáciách, keď jem preto, lebo mám hlad. Ak sa vo vašom živote príliš často vyskytujú situácie, že jete preto, lebo máte na niečo chuť, tak možno tam je niekde skrytá príčina, prečo sa vám nedarí, ak je to váš prípad, zredukovať to rozhodnosť alebo. A potom toto je ten ďalší dôvod, prečo jeme. To, čo jeme, to je základná hmota, s ktorými sme. Keď ste sa narodili, koľko ste vážili? Netušíte? Vy 4 kg, koľko vážite teraz? To som si vyzral závodný pánov, to je ešte 82. Že keď ste sa narodili, mali ste 4 kg, teraz máte 82. To je rozdiel 78 kg, ak som to dobre spočítal, v tom som nikdy nebol dobrý, ale dúfam, že to je tak. Z čoho tých 78 kg vzniklo? Odkiaľ to prišlo od toho narodenia doteraz? To je nejaké kozmické žiarenie? Alebo sú to tie naše životné skúsenosti? Alebo vedomosti? Z čoho to je? No to je z toho, čo sme zjedli a vypili. Že my len to, čo jeme, premieňame na seba samých. Nezabudnite teda na to, keď budete na budúce jesť nejaké budené koleno, že z toho má byť kus vášho mozgu, alebo z tyčinky Twix má byť kus vašej sietnice. Tak nezabudnite na to, že to, čo jete, nemá byť len potešenie zase, ale je to aj stavebná hmota. Je to stavebná hmota tých našich buniek. Žijeme, teda sme len z toho, čo zjeme. Toto je len malinký výsek
len jednej časti bunky, a to je bunková membrána. Každá tá gulička, ktorú tu vidíte, to je nejaká molekula. Každá tá molekula pozostáva z atómov. Každé tieto veľké útvary tu, to sú obrovské molekuly, ktoré pozostávajú z množstva atómov. To sú proteínové kanály napríklad tej membrány. To je tak zložité, tam je toľko miest, kde tá hmota musí byť správna. Kde síce telo, keď mu dáte nejaký zlý stavebný materiál, tak to telo to nejako použije, nejak to tam upatlá. Ale už to nevyzerá tak, ako to má vyzerať. Každá bunka je len z toho, čo zjeme. Ešte vládze. Každé naše telo je z takéhoto množstva buniek, čo je číslo, ktoré ja osobne si teda naozaj neviem predstaviť. Ale možno, že pochopíte tú perspektívu procesov, ktoré bežia v našom tele na základe takého čísla, keď vám poviem, že každú sekundu vznikne vo vašom tele, v každom, ako tu je, asi 3,5 milióna červených krviniek. Každú sekundu vo vašom tele vznikajú milióny červených krviniek. Každú sekundu vo vašom tele vznikajú milióny iných buniek. Opálili ste si niekedy jazyk? Poznáte to? Cítili ste, že ste potom nič necítili. A za 3 dní už ste cítili, že zase cítite. No, tá sliznica sa obnovila. To sa všetko stále regeneruje. Z čoho je tá hmota, z ktorej to vzniká? Z toho, čo zjeme. Mohol by som teraz hovoriť o týchto všetkých číslach, o tých údajoch, že koľko energie potrebujete, koľko tukov a bielkovín, ale na čo to? Podľa mňa zmyslom života nie je stáť v kuchyni s tabulkami zloženia potravín, s váhou lekárnickou, so stopkami v ruke a potraviny a kalórie si vážiť, počítať, merať, dávkovať im mikrovlnné žiarenie alebo správny a nejaký ideálny čas varenia. Nie, ja si nemyslím, že tá cesta vedie tady. My vieme, ako zhruba by mala vyzerať strava človeka. Vieme, že toto je nejaké grafické zobrazenie proporcií jednotlivých potravinových skupín, ako by to malo vyzerať. My vieme, že skutočnosť je v podstate neudržateľná. Ten tvar tej pyramídy v skutočnosti nemôže stáť. Proste to zloženie stravy nejako nezodpovedá tomu, ako by to asi malo byť. V súvislosti so športom chce povedať, že to, čo jeme, zďaleka nie je len to, koľko to, čo zjeme, má kalórií a ako to ovplyvní náš výkon cez tie kalórie. To, čo zjeme, ovplyvňuje aj celkový metabolizmus, pretože ak budete do svojej stravy dávať príliš veľa bielkovín, príliš málo dobrých a správnych sacharidov, príliš veľa tuku, jednoducho ak ten palivový substrát bude zložený nesprávne, tak sa veľmi ľahko môže stať, že váš metabolizmus sa spomalí. Tak ako veľmi často vidíme najmä u žien, ktoré sa pokúšajú chudnúť tým, že vylúčujú potraviny zo zoznamu sacharidov, to znamená chlieb, rýžu, zemiaky, a to aj v celozóne alebo v nejakej naturálnej podobe. V ich strave je príliš veľa bielkovín a majú taký spomalený metabolizmus, že hoci kalorický príjem je na úrovni 50% odporúčanej dávky, tak nechudnú a nedá sa to. Čiže to, čo zjeme, ovplyvňuje aj celkový metabolizmus. To, čo zjeme, ovplyvňuje tráviace procesy. Myslím si, že sú tu ľudia, ktorí z vlastnej skúsenosti, že jedlo, ktoré im v nejaký bežný deň, dokonca aj v deň, keď majú tréning, úplne v pohode tráviaci systém spracuje, vôbec nevedia, nič zlé, nepredvídané sa nestane. A zrazu v deň súťaže to isté jedlo urobí problém. Pretože do hry vstupuje aj kondícia nervového systému a v deň súťaže môže tráviaci systém vplyvom toho napätia, toho stresu spracovávať to, čo jeme úplne inak.
ako sa cítime v tráviacom systéme, zase veľmi úzko súvisí s tým, ako sa cítime zase tu. A keď vás niečo nečakane pred súťažou dvakrát preženie, tak z toho nemôžete mať dobrú náladu, samozrejme. O tom to hovorím. Chcem tým povedať, že to, čo zjeme, nevidíme len cez tú kalorickú hodnotu, alebo cez množstvo bielkovín, alebo cez množstvo cukru, ktoré potrebujeme dostať do seba, aby sme sa nabili energiu. Ale to, čo jeme, ovplyvňuje celú škálu procesov, pocitov a nakoniec aj zdravia. Pretože dôležité nie je len to, aby sme v určitej chvíli boli schopní podať najlepší možný výkon, ale aj to, aby sme tým, čo robíme, či športujeme a k tomu sa stravujeme akokoľvek, tak aby v tom, čo robíme a čo jeme, bola aj tá perspektíva. Nie len ten krátkodobý cieľ, ale aj tá perspektíva toho zdravia. Myslím si, že toto skôr asi platí o vrcholových výkonnostných športovcov. Toto sú najčastejšie chyby stravovaných športovcov. Nadmerný príjem bielkovín. Veľmi, podľa môjho názoru teda vážny problém. Nielen preto, že to spomaluje metabolizmus, ale preto, že to z dlhodobého hľadiska zaťažuje obličky, podvážňuje kosti, zvyšuje riziko rakoviny hrubého čreva, pretože sú to prevažne živočíšne bielkoviny, ktoré do sebe ľudia tlačia vo veľkom miere. No a v tejto chvíli zastavím vaše poznámkovanie. Poprosím vás, aby ste mi to zdravili. To vôbec nevadí. Prosím vás. Prepáčte, že vám zoberiem aj tú svoju knihu. No a teraz vám chcem ukázať presne to, čo chcem povedať o tých bielkovinách. A dúfam, že to pochopíme. Nie je príliš ťažká, ale príliš hladká. Môžete mi povedať presne meno? Dana? Danka dostala do ruky túto knihu. Pozrite si teraz ani nie tak nadpis, ako skôr objem. A toto je množstvo poznámok, ktoré za ten čas, ktorý má k dispozícii, stihla z toho urobiť. Máš ako sa mena? Igor dostal do ruky túto knihu. Zase nie je dôležitý nadpis, ale skôr objem. A za rovnaký čas stihol z tej knihy napísať toto. Viete, čo tým chcem? Ťažko poznámkovať obrázky, nie? Som si istý, že tam je dosť textu na to, aby tých poznámkov bolo viac. Viete, čo tým chcem povedať? Chcem tým povedať, že rast svalov je daný geneticky. A nezávisí od toho, koľko stavebného materiálu do toho svalu natlačíme. Pretože ak má sval k dispozícii rovnaký čas, tak rast svalovej hmoty nebude závisieť od toho, či mu dáme 5-krát, 2-krát alebo 10-krát viac bielkovín k dispozícii. Tak ako tu nezáviselo množstvo poznámok od toho, či mal Igor 10-krát väčšiu, ťažšiu a hrubšiu knihu. Hoci mal k dispozícii rovnaký čas, tak výsledok je, že napísal v podstate ešte menej. Ak budeme do svalov tlačiť len na nadbytok bielkovín, tie enzymy vo svaloch nedokážu vyprodukovať úmerne násobne viac z nových svalových proteínov, len preto, lebo tam budeme ten stavebný materiál tlačiť. To je veľmi chybná predstava. Bol som zrozumiteľný? Môžeme ísť ďalej? Toto je jedna veľmi častá chyba. Ako som povedal, nie je to len taká nejaká banalita. Je to naozaj z dlhodobého hľadiska zdraviu neprospešné až rizikové. Ďalšia chyba je mýtus, že kalórie rovná sa výkon.
tiež neplatí. To si ten chalan v tom 1980 myslel, pretože to, čo zjedol, bolo najmä kalorické. Tá predstava, že keď idem podať výkon, potrebujem prijať čo najväčšie množstvo kalórií, je tiež chybná. Ďalšia chyba, ktorú robia podľa mňa teda najmä v tomto prípade rekreační športovci, je, že prídu do fitka, ešte sa len prezlečú a už majú vypité 3 deci nejakého energetického jontového alebo nejakého nápoja. Ešte sa im ani nezvyšila teplová frekvencia. Myslím si, že toto je zbytočný trend, zbytočne vyhodené peniaze. V mnohých ohľadoch to tiež môže byť aj nebezpečné. Človek, ktorý chodí 3-krát do týždňa cvičiť, nepotrebuje podľa môjho názoru prijímať žiadne špeciálne energetické jontové a neviem aké nápoje. Nadmerné dávkovanie vitamínov, minerálov a rôznych suplementov. Takisto mnohí žijú v predstave, že keď je 200 mg C vitamínu prospešné telu, tak 2000 bude ešte lepšie. To je presne to, čo riešim dlhé roky na Slovensku, že lekári povedia, pohár vína je zdraviu prospešné. A čo si povie Ujo v Spišskej Novisi? Že ak je pohár dobrý, tak fľaša musí byť ešte lepšie. No a dá si spišskú borovičku na víno. A ja si myslím, že toto je tiež vec, ktorá sa veľmi ťažko naozaj odbúrava a chápe, že nikto nám tu nechce klamať, že toho vitamínu C netreba 2000 mg, že kreatínu netreba 15 gramov za deň a podobne. Ako to nie je pravda. Keď niekto povie, že 200, alebo povie, že 5, alebo povie, že 1000, tak to je to, čo treba. Žijeme v takej nejakej nedôvere. Pitný režim je veľmi, veľmi častá chyba. Podceňovaný pitný režim a stále to treba pripomínať, podľa môjho názoru. Nikdy toho nebude dosť, stále to vidíme okolo seba. Ďalšia veľmi častá chyba, ktorá sa zase ale skôr vyskytuje u určitých špecifických športov a možno, že skôr v tomto prípade už tých výkonnostných a vrcholových a takisto u žien, je extrémna redukcia tuku v určitých fázach tréningu alebo ročného cyklu. A v tej fáze také extrémne redukcie príjmu tuku môže byť zníženej tvorbe testosterónu, estrogénu, k zvýšenej únave alebo dokonca poruchám cyklu žien a tak ďalej. Toto sú teda dve kategórie najväčších chýb v stravovaní u športovcov. Je jedno, čo viem, to je kategória ignorantov. A na druhej strane sú v tom dobrom slova zmysle šamani a fetišisti, ktorí bez ohľadu na to, akú úroveň športu robia, tak nielen ich výstroj musí byť najlepšie na svete, ale aj ich strava, ich nápoje, ich časovanie jedla musia byť také, ako keby teda naozaj už boli adeptami pri najmenšom na trojnásobnú zlatú olympijskú medailu. Chcem tým povedať, že zdravý rozum má aj v tomto prípade podľa mňa šancu dostať, žiť, dýchať a pracovať. A že nájsť nejakú tú cestu medzi tým je možné a možno, že je aj veľmi užitočné. Teraz vám chcem priniesť pár takých praktických rád, ktoré zase v rámci výživy pri športe je dobré si možno pamätať a uplatniť. Z hľadiska timingu, teda časovania nutrientov, zložiek v strave, nerozhodujú minúty. Nie, to telo je tak zložité, aj to trávenie je tak zložité, že nepočúvajte a neverte tomu, keď vám niekto hovorí, že 20 minút pred tréningom a 20 minút po tréningu alebo 30 minút, ale že toto je presne taká tá kategória, podľa mňa teda kategória všade číhajúcich šamanov, ktorí vás budú presviečať nielen na to, aby ste to tak robili, ale aby ste, povedzme, aj kupovali a užívali nejaké preparáty potom, ktoré ako keby teda je naozaj nevyhnutné takýmto presným spôsobom náukovať. Naopak o pitnom režime podľa mňa zase platí, že to je naopak, že tam rozhodujú minúty a nie hodiny. Že odkladať
alebo zdržiavať pitný režim a odkladať tú rehydratáciu o hodiny môže byť nielen kontraproduktívne z hľadiska tréningu a výkonu, ale môže byť aj zdravotne rizikové. Užívanie vitamínov, minerálov a suplementov nad odporúčané dávky nijako nezvyšuje výkonnosť, vytrvalosť, sílu. Ak bude niekto užívať dvojnásobok alebo trojnásobok vitamínu E, lebo čítal, že keď to bude robiť, tak bude mať silu ako pík, tak môže viesť k tomu, že sa po niekoľkých týždňoch alebo mesiacoch E-vitamínu predávkuje so všetkými dôsledkami, ktoré to prináša. To je krásny obraz, viete, čo to je? To pozadie, myslím. Skúsite si tipnúť? To je Vasarely? Alebo niečo iné z moderného umenia? To je D-vitamín v mikroskopickom obraze v polarizovanom svetle. D-vitamín, ktorý na rozdiel od chrómu rozhodne pri chudnutí pomáha. Väčšina, a som presvedčený, že väčšina z nás, tak ako tu sedíme, ak nie väčšina, tak aspoň polovica, má v tejto chvíli deficit vitamínu D v krvi. Vidíme to v ambulancii a myslím, že teda naozaj v takomto ročnom období zhruba 70-80% zdravých ľudí má deficitné hladiny D vitamínu. A ten na rozdiel od chrómu, o ktorom je ten mýtus taký veľký, že chróm podporuje chudnutie a chróm podporuje zbavovanie sa návyku na sladkostiach a tak ďalej. Pričom to tak zďaleka teda nie je, rozhodne to neplatí o všetkých ľuďoch, rozhodne ten chróm je funkčný iba vtedy, keď človek má naozaj deficitnú hladinu, a to je oveľa zriedkavejšie ako deficitná hladina D vitamínu. Ten D vitamín pri chudnutí naozaj pomáha. Myslím si, že v tomto ročnom období toto dávkovanie 800 až 2000 medzinárodných jednotiek denne, že je úplne opodstatné. V tomto prípade je to vyššie, než sú súčasné odporúčané dávky, ale je to preto, že sa dnes prehodnocujú tie odporúčané dávky a dnes sa tie hodnoty okolo 400 medzinárodných jednotiek a 600 medzinárodných jednotiek, ktoré sú uvedené ako odporúčané dávky, považujú za nízke. Fruktóza nie je dobrý sacharid na kompenzáciu glykogénu po výkone. Fruktóza sa horšie vstrebáva ako glukóza a fruktóza z tohto dôvodu môže spôsobovať hnačku, ale to by nebol ešte ten problém. Ten problém je, že fruktóza sa v pečení veľmi ťažko inkorporuje do glykogénu a veľmi ťažko teda oveľa pomalšie prispieva k regenerácii glykogénu ako glukóza. Preto nie je veľmi vhodné po výkone opierať regeneráciu glykogénu o nejaký hroznový cukor alebo proste koncentráty sladké alebo sladidlá, ktoré obsahujú veľký podiel fruktózy, napríklad aj med. Máte predstavu o chvíľu. Ďalšia dobrá rada je, že živočíšne bielkoviny nie sú jedinou plnohodnotnou bielkovinou. Pre rast svalovej hmoty sú rastlinné bielkoviny zo soje a z arašidov považované za plnohodnotnú bielkovinu. A myslím si, že toto už mnohí viete, pretože ste zistili, že v rôznych tých proteínových práškoch, geloch a tyčinkách nachádzate sojovú bielkovinu, nachádzate arašidovú bielkovinu. A to je práve preto, lebo sa to už v podstate dlhodobo vie. Raňajky sú najdôležitejšie denné jedlo, bez ohľadu na to, či ste alebo nie ste športovec. A snack, ako nejaká desiata alebo nejaké také ľahké jedlo, áno, môže mať určitý podiel ľahko stráviteľné bielkoviny, ale rozhodne s každým tým snackom by ste mali zjesť aj nejaký kus ovocia alebo zeleniny. Nemusíte jesť sojovú
dá nájsť spôsob, ako ten snack skombinovať tak, aby to bolo pre vás niečo, čo vám bude aj chutiť. Toto sú potraviny, z ktorých je možné také správne, funkčné, plnohodnotné raňajky zostaviť. Keď sa na to pozriete, zistíte, že sa z toho dajú urobiť raňajky, ktoré sú na sladkom, ale aj raňajky, ktoré sú na slanom. Ja si naozaj nemyslím, že všetci ľudia musia raňajkovať posledné vločky s orechami a s ovocím a s medom a s kokosom a tak. Prečo? Je veľmi veľa ľudí, ktorým raňajky na sladko prosto nechutia. A chcú jesť nejaký chlieb s nejakým syrom, možno tvarohom, alebo nejakou pomazánkou k tomu zeleninu. Je to v poriadku? Ak budú tie raňajky zložené z takýchto potravín, je možné, veľmi pravdepodobné, že tie raňajky budú naozaj plnohodnotné. Ďalšia dobrá rada. Nevyhýbajte sa vláknine. Nie len preto, že vás chráni pred zápchom, pomáha detoxikácii a znižuje cholesterol a znižuje riziko cukrovky. A najmä pri silových športoch je dôležité to, že znižuje riziko vzniku hemoroidov. Ale vláknina aj znižuje glykemický index. Som si istý, že tu všetci vieme, že je glykemický index a všetci vieme, že je vhodné pre športovcov vo väčšine prípadov a počas väčšej časti tréningového alebo súťažného obdobia mať v strave prevahu potravín, ktoré majú nízky glykemický index. Čiže potraviny s veľkým glykemickým indexom sú dobré v určitých krátkych periódach a fázach, ale že oni z dlhodobého hľadiska nie sú veľmi vhodné. Že potrebujeme príjmať potraviny s nízkym glykemickým indexom. A to je preto, lebo vláknina, ktorá keď sa spojí s nejakými cukrami, tak spomalí ich vstrebávanie a rozloží potom ten prísun glukózy z čreva do krvi a do svalov na dlhší čas, tým je tá glykemia stabilizovaná, to je pre nás výhodnejšie. Prísun sacharidov počas aerobného výkonu. Kvízová otázka. Koľko cukru máte podľa vás teraz vo svojej krvi, voľne rozpusteného? Nič nepočujem. Nemáte tam žiadny cukor? Aby ste to nemuseli teda uvádzať v nejakých milimoloch alebo gramoch, tak mi to povedzte v čajových lyžičkách. Koľko lyžičiek cukru má dospelý človek rozpustených vo svojej krvi? Máme 5 litrov krvi, vieme, že tá krv je hustá, sladká, lepkavá. Asi toľko, koľko sme zjedli. Dobrá odpoveď, ale telo musí tú hladinu cukru vždy vyvážiť nejako, aj bez ohľadu na to, koľko sme zjedli. Čiže inzulín a glukagón ako hormóny, ktoré majú tú glukózu nejako umrávniť z tej krvi, tak oni to skôr alebo neskôr majú vystabilizovať do nejakého rozpätia. Vieme, že to je v tých jednotkách, akých sa to uvádza od 4 do 6. No, ale prerádame to na čajové lyžičky. Koľko je to lyžičiek? Máte 5 litrov krvi, krv je hustá, sladká a lepkavá. Koľko je to čajových lyžičiek cukru podľa vás? Začníme. 5. Máme jeden názor. 5. 10. 1. Máme 3 názory. 50. 100. Dobre, ostaneme pri tom, že máme 5 názorov. Prvý názor, 1 lyžička, ďalší 5 lyžičiek, ďalší 10, ďalší 50 a ďalší 100. Kto hlasuje za to, že je to jedna čajová lyžička? Už som myslel, že ani vy teda nehlasujete za svoj návrh. Takže dvaja ľudia si myslia, že v tých 5 litroch máme jednu čajovú lyžičku. Kto hlasuje za 5 čajových lyžičiek? To je smelšie. Kto si myslí, že je to 10 čajových lyžičiek? Ďakujem. Kto si myslí, že je to 50? Ďakujem. A kto si myslí, že je to 100? A teraz sa mi zdá, že ten autor návrhu sa nehlasí. Aha, dobre, ďakujem. Dobre, je tu niekto, kto si nič nemyslí? Dúfam, že nie, lebo za 2 mesiace, či kedy sú voľby, toto je hrozné. Treba
teraz vás asi trošku prekvapím, lebo som vás trochu zavádzal. A správna odpoveď je 1. A toto je teda vaša cena za správnu. Dúfam, že sa tu vám dostane to hnedý cukor. To je správna odpoveď. Ste prekvapení? Zdravý človek má v 5 litroch krvi v každej chvíli 1 čajovú lyžičku cukru krvi. 1 lyžičku cukru k dispozícii. Pozreli ste si niekedy, koľko cukru obsahuje liter koli? 10 čoho? 10 lyžíc? 1 liter koli. V gramu. 1 deci obsahuje? No, to by už... Až toľko nie. Dobre, schválne, dostanete za domácu úlohu. Nemusíte si ju kúpiť, stačí, si to tam pozriete. Koľko cukru obsahuje 1 liter koli? Zistíte, že je to 105 gramov. A to je... To je 21 čajových lyžičiek cukru. Predstavte si, že zdravý človek má v krvi 1 čajovú lyžičku cukru rozpustená, a to je to, čo potrebuje. A niekto takto vypije liter koli a príjme 21 krát viac, len tak. Predstavte si, že vám dáme teraz do ruky 21 telefónov, ktoré zvonia a chceme, aby ste ich zodvihli a vybavili. To je vysoký glykemický index, to je veľký glykemický nápad, to je proste... To sú veci, ktoré si uvedomte, riešte. Ak chcete regenerovať zásoby glykogénu a cukru v krvi, nemôžete do systému natlačiť takýto obrovský predpad, pretože sa stane čo? Ak do tela príde zrazu 20 krát viac cukru, ako v tom systéme za normálne okolnosti má byť, čo sa stane? Pankreas sa riadne spotí, aby vytvoril a vyslal do krvi inzulín, ktorý má ten cukor z krvi zobrať preč. Prečo? Prečo nechcete mať v krvi 105 gramov cukru na každý liter, čiže pol kilo? Prečo? Prekysluje to organizmus. Nie celkom. Nie. Nesúhlasím. S prekyslením ja nesúhlasím. Principiálne zase. Nie celkom. Neberte to osobne. Nie. Veľa cukru v našom tele spôsobuje chemické zmeny, ktoré sa rovnajú starnutie a degenerácia. Ak by sme mali v krvi veľa cukru, tak to je nielen cukrovka, ale to je v podstate aj Alzheimerová choroba. Alzheimerová choroba sa dnes považuje za novú formu cukrovky. Ak máme v systéme veľa cukru, tak sa v tom tele v podstate naše bunky karamelizujú. Tak ako voľné radikály spôsobujú oxidáciu, teda hrdzavenie, tak nadbytok cukru spôsobuje karamelizáciu a degeneratívne zmeny. Už ste niekedy mali v krvi stanovený alebo vyšetrený tzv. Glykovaný hemoglobín? Glykovaný hemoglobín, to je presne to, čo je indikátorom, akému návalu cukru ste vystavení z dlhodobého hľadiska. Hemoglobín vieme, čo je v červených krvi a chladivo. Ak máte v krvi opakované veľké množstva cukru, tak ten hemoglobín, ten cukor nejako naberá a mení svoju štruktúru, a to sa dá vyšetriť. Dajte si to vyšetriť. Ak máte cukor v norme, nalačno, možno ten glykovaný hemoglobín v norme nemusí byť. To už je signál počínajúcej cukrovky. Pre regeneráciu výkonu, alebo pre regeneráciu energie počas výkonu, tá fruktóza môže byť, ale je dobré, aby tam bola iba polovica v tom roztoku oproti glukóze. Aby, teraz si všimnite, tá koncentrácia bola iba 6 až 8% na 100 ml, teda 6 až 8 gramov. To je zhruba tá 1,5 čajovej lyžičky. A odporúča sa to množstvo vypiť každých 10 až 15 minút. Toto nie je o rehydratácii, toto je o prísune energie počas aerobného výkonu, aby sme si rozumeli. Napiť sa môžete koľko chcete čistej vody. Ak ide o regeneráciu energie, tak toto je množstvo cukru, ktoré je optimálne
stabilizácie glykémie a súčasne dostatočného prísunu energie vhodné príjmať. Tá koncentrácia medzi 6 až 8% alebo 6 až 8 gramov na 100 ml, to je teda zhruba 1,5 čajovej lyžičky cukru, je potrebná kvôli tomu, že tá trošku spomaluje pasáž žalúdkom. Keď je tam koncentrácia cukru nižšia, tak to pretečie v podstate ako čistá voda. Keď je tam táto koncentrácia, tak sa to trošku spomalí a to je to, čo potrebujeme dosiahnuť. A toto sú veci, ktoré asi viete, ale ja naozaj považujem za potrebné znovu pripomenúť ten pitný režim a jeho význam. Neviem, či si viete predstaviť, že tie bunky obsahujú 25 litrov, že v podstate 60% našej hmoty zhruba je voda. A to znamená pre nejakého 70-kilového človeka asi 40 litrov vody. To ešte keď ja vám poviem, že mozog je 80% voda, tak to nás privádza potom k takým myšlenkám, že na čo sme to vlastne taký namysleli? Keď v hlave máme 1,5 kg takej špongie, potrebujeme tú vodu, musíme ju stále naozaj recyklovať. Nie, nechcem tým povedať, že píte 6 litrov vody, pretože človek sa môže otraviť aj čistou vodou. A hovorím o tom, nezanedbávajte pitný režim pri vykonávaní. Mne už sa teraz dosť lepia ústa, ale dá sa mi neslušné, aby som sa napil. A už sme takmer v závere. Toto sú dôvody, prečo tá voda je v tele naozaj dôležitá a nevyhnutná. No a keďže sme sa dostali k vode, tak je čas sa pozrieť na to, čo sa stalo s tým dotcom, čo sa tak strašne natrieskal. On sa neutopil. On dokonca vyhral. Dokonca zaplával čas, ktorý bol v tom čase slovenským seniorským rekordom. Ale keby som ja vôbec vtedy vedel to, čo viem teraz, tak ten čas mohol byť určite ešte lepší. Ja vám ďakujem za pozornosť. Rád vám, aby ste boli dostatočne trpezliví a opatrní, ale nestratili svoj cieľ zo zreteľa. Bez ohľadu na to, či robíte rekreačný alebo vrcholový výkonnostný šport, že len ste dosiahli výsledky, ktoré vás uspokoja, ale aby ste nestratili zdravie, ktoré je veľmi dôležité. Ja nemám slov. Takže začneme diskusiu, dobre? Ďakujem veľmi pekne. Kto by mal otázky, tak teraz máte výbornú možnosť priamo sa opýtať. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať, pán doktor, že aký máte názor na zelené potraviny, myslím chlorelu a jačnej? Myslím, že som zachytila v minulosti, že ste to považovali len za akúsi príliš drahú trávu, že či ste to rehabilitovali, tieto potraviny, alebo prípadne ešte, ak si myslíte, že by to mohlo mať vplyv a vzťah k zdraví športovcov. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Aby som to tu moc nerozmazával, tak len poviem, že stále si myslím, že je to trochu dobrej sušenej vňate a podrobnosti o tvrdeniach, ktoré môžete pri týchto produktoch nájsť v príbalových letákoch a na internetových stránkach. Podrobnosti o týchto tvrdeniach, stanovisko k týmto tvrdeniam nájdete na mojej stránke. Na stránke Amulácie, ktorá sa zobrazuje, to tam podrobne rozobrané. Nechcem tu teraz ísť nejako do detailu, naozaj. Myslím si, že človek, ktorý sa stravuje plnohodnotne a tú zeleninu a ovocie v strave má, tak nie je odkázaný na takéto veci. Dobrý, pán doktor. Chcem sa spýtať jednu aktuálnu otázku. Dostali sme také časopisy. Soja sa ukázala ako potravina, ktorá oslabuje váš imunitný systém a má fatálny vplyv na funkcie štítnej žľazy. Teraz som sa dozvedel. A môžete povedať, aký to je časopis? Veľmi rád. Relax. Cyklorelax. Môžete vypovedať? Hovoria to pán doktor Zlatoš a pani magistra Tina Turner. Pani magistru Tinu Turner poznám, ona je veľmi úspešná plážová volejbalistka a fotografka.
svojom vyjadrení, tak by sme veľmi ťažko vysvetľovali miliardu Číňanov a veľmi silnú populáciu Japoncov, ktorí tradične a historicky konzumujú veľké množstva soje a sojových potravín. Tak stretávam sa s podobnými názormi a viem o tom, že pôvod týchto informácií negatívnych voči soji, ja tu nechcem povedať, že soja je potravina, na ktorej treba založiť jeden lístok. Nie, ja som povedal, že soja je plnohodnotná bielkovina z hľadiska spektra aminokyselín. Potvrdzuje to nezávislý výskum, je to vec, ktorú ja som si nevymyslel. A tieto informácie, také negatívne o soji, úplne pôvodne prichádzajú z prostredia producentov a spracovateľov mlieka. Viem o tom, nechcem ani to tu nejako rozmazávať, nie je to potrebné, podľa mňa je to tak. Na druhej strane si myslím, že extrémne doťahovanie soje do podoby produktov, ktoré už sú od tej soje veľmi vzdialené a nemôžete už rozpoznať, že to bola soja. Mám teraz na mysli, ja neviem, sojové párky alebo sojovú salámu alebo čiže to tiež nepovažujem za optimálne použitie potraviny. Myslím si, že čím tá potravina, keď ju idete konzumovať, sa viacej podobá sama na seba, tým je to lepšie. A to platí aj o tlačenke a všetkom ostatnom. Ďakujem. Dobrý deň, ja by som sa chcel spýtať ohľadne tých bielkovín, čo ste spomínali. Hovorili ste, že nadmerný príjem nie je veľmi vhodný. Tak by som sa chcel spýtať, koľko je také optimálne dávkovanie tých bielkovín pre človeka, ktorý by chcel naberať svalovú hmotu a v akom zložení? V akom zložení možno máte na mysli potraviny? To ja by som nechal ako v tejto fáze asi na vaše chuťové preferencie. Ak by ste to chceli riešiť nejako špecifickejšie, tak potom by som vám vedel možno bližšie poradiť v ambulancii, ale čo sa týka množstva, tak pre nárast svalovej hmoty je úplne postačujúce a na druhej strane z hľadiska zdravotného bezpečné množstvo, ktoré môžeme vyjadriť číslom 1,5 až 2 gramy na kilogram hmotnosti za deň. Je dobré, aby to bolo rozložené v rovnomerných dávkach. Ak ide o regeneráciu glykogénu a rast svalovej hmoty, tak buď tú pol hodinu zhruba pred výkonom, alebo potom do 3 hodín po silovom tréningu je potrebné takých tých 10 až 20% tej celodennej dávky prijať. A tam to bolo uvedené, zase tam sa to potom uvádza číslom 0,15 až 0,25 gramu na kilogram. To je z hľadiska podpory regenerácie glykogénu toto. Z hľadiska rastu svalovej hmotnosti je to tých do 2 gramov na kilogram hmotnosti za deň. Stačí? Takto? Ďakujem. Dobrý deň, pán doktor. Ja by som sa vás rád spýtal. Označili ste fruktózu ako za nedobrý sacharíd. Mysleli ste na fruktózu vyrobenú z kukuričného sirupu alebo fruktózu obsiahnutú v ovoci? Fruktózu, ktorá bez ohľadu na to, že či je syntetická alebo je prírodná, ale je koncentrovaná. Čiže ak si zjem po výkone nejaký banán a on je súčasťou toho, že tam ešte mám povedzme aj arašidové maslo alebo trochu tvarohu alebo tak je to iná situácia a priaznivejšia, ako keď vypijem 3 decilitre nápoja, v ktorom je rozmiešaná fruktóza a už teraz naozaj jedno, že či to bude z fruktózového sirupu, alebo to bude osladené medom, alebo to bude proste ten čistý hroznový cukor. Stačí? Dobrý, ja by som sa teraz chcel opýtať, aký máte názor na mlieko. Stretávam sa s názormi, že zakysľuje organizmus, zahľadňuje. Dokonca som sa pýtal niektorých ortopedov a povedali mi, že nie je nevyhnutné potrebné užívať mlieko pri vývoji dieťaťa, aby bol nejaký deficit vápnikov. Ja som veľmi rád, že už sú ortopédi, ktorí
prezentujú takýto názor, lebo skutočne veľká metaanalýza výskumov o vývoji a zdraví detských kostí preukázala, že pre pevnosť kostí a pre zdravie kostí v detskom veku nie je vôbec dôležité množstvo skonzumovaných mliečnych výrobkov alebo množstvo prijatého vápnika, ale je dôležitejší D-vitamín a najmä, to veľmi rád podčiarkujem, keďže sme na tej konferencii, tak fyzická aktivita. Deti, ktoré dnes pijú 2 litre mlieka za deň, ale sedia pri počítači 20 hodín denne, nebudú mať zdravé kosti o 10, 15, 20 rokov. Nebudú mať zdravé kosti. Nebudú ich mať preto, lebo boli pasívne. A to mlieko s tým nič neurobí, ani ten vápnik s tým nič neurobí. Oveľa dôležitejšie, aby kosti boli správne, dostatočne zaťažené v tej fáze vývoja detstva a puberty. A to je to, kde sa tvorí základ kostného zdravia na celý život. A čo sa týka mlieka, tak to by bolo zase nejakú asi samostatnú prednášku. Principiálne si myslím, že spotreba mlieka v našej krajine ešte stále vysoká. Myslím si, že všetky odporúčania, ktoré počúvame o tom, ako by sme toho mali príjmať viacej, v skutočnosti nie sú motivované zdravím, pretože ich napríklad, všimnite si takú vec, neprináša ich ministerstvo zdravotníctva, ale prináša ich ministerstvo pôdohospodárstva. Veľké kampane na podporu spotreby mlieka nerobí ministerstvo zdravotníctva, robí ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré argumentuje zdravím. Myslím si, že to nie je celkom v poriadku, myslím si, že to o niečom hovorí. Nemôžem sa ale stotožniť s názormi, že mlieko prekysluje alebo že mlieko môže zahlieňovať. Vieme to napríklad v súvislosti s priebehom infekčných ochorení aj u malých detí napríklad. Ale ako hovorím, je to veľká téma, samostatná na stránke mojej ambulancie. Tiež nájdete množstvo informácií, ktoré sú vám bezplatné k dispozícii. Je tam viac ako 500 rôznych článkov, ktoré môžete využiť aj pre svoje stravovanie, pre nastavenie svojej výživy. Veľmi zjednodušene vám to takto ešte poviem, teda sedliacky. Mlieko je potravina, nie nápoj, mlieko je potravina, ktorú produkujú cicavce v určitom období pre vývoj svojich mláďat. Z tohto pohľadu sa človek úplne vymyká celému tomuto nastaveniu prírodnému, pretože človek je jediná bytosť, ktorá konzumuje mlieko aj mimo toho obdobia detstva, a v dospelosti teda, a navyše naučil sa využívať a vo veľkej miere konzumovať a používať mlieko iného živočíšneho druhu. A to sa v tej prírode v podstate nemôže stať naozaj. To, že vaša mačka má mlieko, tak to je preto, lebo je ho vynalejete. Ona ako zvyčajne si od tej krávy ani výmenou za ten chlebík, alebo neviem, ako si pamätáte, tak bola taká rieka z detstva. Ona si veľmi to mlieko od tej krávy proste nevymôže. Kráva jeho nedá voľne v prírode. Navyše, čo málo ľudí vie, tak mačka síce pije mliečko z misky, ale mačka má z mlieka potom sračku, len o tom nevieme, pretože ona sa túla, behá a tam si to vybaví. A to isté v podstate aj pes, to poznám. Dobrý deň, pán doktor. Ja by som sa chcel spýtať, čo by ste odporúčili ako stravu pre plavkyňu, ktorá má 16 rokov, je 3 dní na pretikoch a spotrebu má asi takú, ako by to najvážšie. Ako? A potrebu jedla asi ako takú, ako ste písali na začiatku, ako to najvážšie. Čiže je celý deň udrané na pretikoch, na bazéne rozplavky preteky, medzi tým zje 3-4 ročky. Viete, úplne paradoxne, ale na pretekoch, pokiaľ vaša dcera nepláva dlhé trate, tak veľká spotreba energie nie je. No, ona má ustavične takú spotrebu energie, teraz ja neviem, či tak rastie, ale je iná. Koľko má rokov ste? Bude mať 16 teraz. No, tak to vieme, to je normálne, nie? A zje 2 obedy teda. To musí, no. Že to je. To musí. Je dôležité sa niekde preto 25-kou začať na tých petách trošku pribrzdovať už potom v tomto. Takže je to je. A ja myslím, že áno, teraz je to OK. Dôležité je ozaj, aby to zloženie aspoň trochu zodpovedalo nejakým racionálnym rámcom toho. Aby to ozaj nebolo v takej podobe, ako sme to robili my, keď sme my išli naozaj iba podľa kalorickej hodnoty toho jedla. Preto tie študentské pečate a to sálko a arašidy, to
že naše palivo raketové, lebo to sme si pozreli, že to má najviac kalórií na 100 gramov. No. Ono ešte veľa trénerov odporúča napríklad. Ja viem. Stále je to takéto horálky a deti. Veľká tragédia, pretože my vieme, že síce tuk obsahuje v 1 grame veľmi veľa kalórií, ale súčasne, a toto je veľká chyba, že to málo trénerov vie, na to, aby sme tie kalórie z toho 1 gramu tuku dokázali vydolovať, tak musíme použiť oveľa viacej kyslíka, ako na získanie energie z toho rovnakého množstva sacharidov. A toto potom je vlastne limitujúce pri výkone. Vy môžete mať telo plné najlepšej salámy, tlačenky a slaniny, ale vy jednoducho nie ste schopní toľko dýchať, aby ste to použili. Kým na tie sacharidy vám to dýchanie stačí. Toto je to. Prečo nielen vytrvalci konzumujú sacharidovú stravu. Ale keď som robil rozhovor ešte kedysi dávno, ešte taký bol, že Ari-Pekka Nikola, fínsky skokan, si pamätáte, alebo Matti Nikenen, oni proste tiež povedali, my ideme normálne na strave, ako robia bežci na bežkách. Tiež ideme na sacharidy, na cestoviny a na takéto veci. Takže aj pri tých silových výkonoch, tam je vlastne tá odrazová sila. Na to sú tu múdrejšie ako ja. Pán doktor, ja sa chcem vrátiť k tým bielkovinám. Povedali ste, že rastlom je genetický a že nadmerný príjem bielkovín je vlastne zbytočný. Tak sa chcem opýtať, prečo vlastne tí ľudia, čo ako užívajú tie proteínové doplnky, tak v podstate aj majú nejaké tie výsledky, idú na nich, že majú tie väčšie objemy svalovej hmoty. To, čo môžete vidieť na takýchto obrázkoch napríklad, rozhodne nie je dosiahnuté len tým, že ten človek konzumuje 4 gramy bielkovín na kilogram svojej hmotnosti za deň, alebo 5 gramov. Toto nie je spôsobené tým, že ten človek konzumuje 2-krát alebo 3-krát viac bielkovín, ako je tá odporúčaná dávka. Dobre, rozumiem, všetko je. Pane doktore, ja som sa chtěla ještě zeptat, jaký máte názor na karnitin a na redukci váhy a na zvýšení aerobní kapacity sportovců? Musím sa priznať, že ja asi nie som veľmi kompetentný človek, aby som odpovedal takéto otázky na tie suplementy. V tejto chvíli viem o tom príliš málo, aby som sa mohol k tomu vyjadriť. Ja som si to začal teraz tak študovať, lebo som dosť rezervovaný voči všetkým týmto veciam. V časoch, keď som ja plával, tak my sme nič takéto nežiadne nepoznali, ani neužívali teda vôbec, ani sa o to nezaujímali. Stále tak ako mám pocit, že tie veci sú také pomôcky a že možno to tak nejako sa dá aj bez nich, ale zistujem, že asi nie, takže ja teraz sa pokúsim to nejako doštudovať a možno na budúcej konferencii za rok by som vám toto vedel zodpovedať. Dobre, bude to tak stačiť. Naozaj sa nechcem tváriť, že ja to všetko viem, neviem. Takto. Ďakujem pekne. Dobre, to bola posledná otázka. Môžem ešte jednu? Dobrý deň, pán doktor, ďakujem za peknú prednášku. Ja by som sa chcela opýtať ešte jednu otázku, nie je to moc spoločné k športu, ale ohľadom toho mlieka. Chcela by som sa opýtať, ako správne vlastne nahradiť mlieko dieťatku, ktoré má 2,5 roka a sústavne sa pýta. Moja dcerka bola vyše 2 rokov kolena, teraz má 2,5 roka a každý večer chce mlieko. Aká je vhodná kompenzácia kráľovského mlieka? Podľa vás. Ďakujem. Sojové mlieka, ktoré sú vyrobené, ale ako tekuté sojové mlieka, teda nie také, ktoré sú práškové a potom sa miešajú. Potom rôzne ďalšie formy rastlinných mliek, ako je mandlové a rosené a podobne. Myslím si, že je vhodné ich striedať, ak už nie kombinovať. A myslím si, že nejaké nízkotučné, zakvasené mliečne výrobky v malom množstve tiež nemôžu byť na škodu. Ale vy ste mi úplne nahrali teraz na smeš, pretože vám želám, aby ste
v rámci tomboly vyhrali túto sadu mojich najnovších kníh, hneď to bude Anielik a pani už hovorí, že už to má, pretože to som teda donesol do tomboly a tam všetky tieto otázky sú zodpovedané, takže keď to máte, tak len majte dosť trpezlivosti, ešte sa to prelistuje, že sa cez to listujte, nájdete to tam. Je tam kapitola mlieko veľká a tam to všetko je aj o tom, ako sa dajú tie mlieka doma, povedzme, robiť. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Blahoželám pani doktorke Bergeniovej k organizovaniu a k úspechu takéto akcie. Želám vám, no ale tak je veľa ľudí a želám vám, aby ste to vydržali a vládali a má to zmysel a verím, že keď to všetko bude dobre, takže sa stretneme do rok a že nás bude ešte viac. Ďakujem pekne.